Priatelia, vítajte pri ďalšom netradičnom videu. Dnešné video nebude iba o mne, o tejto Kia, ktoré je mimochodom auto roka, európske auto roka, ale spoza kamery a spoza volantu sa vám možno prihovorí aj kamarát Luboš, ktorý má s Enyrom nabehané tisícky kilometrov a je to skúsený Kiak. No a prečo beriem aj Luboša, prečo ideme dvaja? Autorizovaný predajca a servis v Malackách, Malacké auto, ktorý nám aj zapožičal túto krásnu EV6 na tento test, na tento pokus, sa totižto stretáva podobne ako my stále s tými hoaxami, s tými otázkami, že ako dlho trvá tá obligátna cesta z Bratislavy do Košíc. Je to naozaj na 2 dní, na 3 dní, nedôjdeme, sám som zvedavý, stany sme si do sebou nebalili, veríme ký, že nás dneska dopraví aj naspäť, takže ako to celé dopadne sa dozviete. Dnešné všetky nabíjania prebiehajú v sieti ZS Drive, ktorý ako jediný má niekoľko nabíjacích miest s ultrarýchlým výkonom 350 kW. Teda Kiu krmíme tým, čo si pýta, tým, že papierový výkon je tam vyše 230 kW, tak v podstate jedine v rámci ZS Drive máme možnosť na ceste toto dobitie využiť. Stojíme v Uči, následne v Košiciach, kde mám jedno stretnutie, súvisiace s ďalším videom, kam vás pozývam a priebežne sa vám cesty budem hlásiť. Tak, presunuli sme sa za volant, vyrážame z bratislavských Zlatých pieskov. Ja som ešte simuloval reálnu premávku, o čom teda celý dnešný deň má byť. Má to byť reálna situácia s tým, že je tam riziko, či navíjačky budú voľné, či nebude nejaká nehoda, či proste neprídu veci, ktoré bežne stretnete s akýmkoľvek autom na cestách. Kým som sa dostal na toto miesto stretnutia a miesto teda odkiaľ vyrážame, tak som sprejel 17 km s priemernou spotrebou 13,6 kWh. A to, že je to reálna situácia, sa dokazuje to, že som štrčal v bratislavskej zápche, kde boli nehody, v ľakovej prieceste a trvalo mi to takmer hodinu, kým som sem prišiel. Čiže aj dnešné video bude o tom, že naozaj ten cestovanie je viac limitom z pohľadu na dopravnú situáciu, ako na to, že či musíte niekde chvíľku nabíjať. Takže ja v túto chvíľku nulujem tento palubný počítač a hlásim sa vám potom pri Buči, kde budeme mať prvé priebežné vyhodnotenie. Ešte k podmienkam jazdy. Ideme reálnu situáciu, reálne podmienky v tom štandardnom režime, neprepíname si režimy, klimatizácia. V túto chvíľu ešte nie je zapnutá, pretože nemáme teplo, ale za chvíľku ju nastavíme na 21 stupňov, aby nám bolo príjemne. A k rýchlostiam a ostatným veciam, po Trnavu máme klasických tých 110, takže tempomat 110-112, viac to nebudeme hrotiť a riskovať. A následne neskôr, kde sa môže ísť 130, tak tých 130 bude teda rýchlosť, ktorú stále sa budem snažiť tlačiť. To znamená opäť, ako náhle sa bude dať predbehnúť, bude sa dať dosiahnuť táto rýchlosť aj v tej premávke, tak proste pritlačím bez akéhokoľvek obmedzenia, aby nikto nemohol povedať, že som auto nejakým spôsobom šetril. V súvislosti s celou touto akciou vám ešte pripomínam a chcem dať do pozornosti jednu zaujímavú udalosť, a to je 10. výročie predajcu v Malackách, teda Malacké auto, ktoré už 10 rokov ponúka vozidla Kia a aj spokojných zákazníkom servis týchto vozidiel. Čiže ak neviete, kde servisovať svoju Kia, tak sa kľudne nakontaktujte do Malaciek, nemáte to tak ďaleko a myslím si, že za spokojné vybavenie vášho auta a predaja to stojí. Práve som sa priradil na diaľnicu ešte v rámci mesta na obchvate a vidím, že tá premávka dnes rozhodne nebude prázdna, takže som zvedavý sám, že ako dlho to celé bude trvať a ako to bude prebiehať. Ešte k samotnému nabíjaniu, tým, že ideme po tých najvýkonnejších nabíjačkách siete ZS Drive, ktoré teda, ako som spomínal, jedine dokážu uspokojiť papierový maximálny výkon nabíjania tohto auta. Tak sám som zvedavý, že na aké hodnoty sa dostanem. Keď som toto auto testoval v minulom a rozsiahlom teste, ešte koncom roka, mimochodom ten test patrí medzi jedne z vašich najzhliadnutejších, takže toto auto vás zjavne zaujíma, má vyše 6000 videní, tak tam som sa dosiahol takmer 200 kW a potom keď predajca išiel pred dvomi týždňami podobnú trasu ako mi teraz, tak sa dostal na výkon nad 200 kW, čiže dnešná diaľničná jazda by mala auto zahriať natoľko, aby sme videli opäť podobné čísla a teda tam budem čerpať a ťažiť z toho ultra rýchleho nabíjania. Keď som si dával večer ešte staticky prepočítať teda zastávky, samotné nabíjanie podľa aplikácie alebo programu a Better Road Planner, tak mi to písalo, že približne 7 minút by sme mali tráviť na Buči. Dá sa mi to až príliš optimistické, podľa mňa za ten čas nestihneme ísť ani na vecko alebo si kúpiť nejakú bagetu, takže uvidíme, s koľkými percentami prídeme. Luboš má ešte nastavený túto istú aplikáciu na live, teda sme spojení s autom. Za chvíľku sa nám to skalibruje, tým, že sme len teraz vyrazili, tak ešte nemáme presné dáta, opäť budeme vedieť viac počas jazdy. Takže tešte sa na výsledok, sám som vedavý, míňame prečerknutú značku Bratislavy a vyrážame.
vchádzame po prvom úseku z rýchlosti 110, ideme smer na Nitru. Prešli sme 40 km, spotreba 16,5 kWh od tých Zlatých Pieskov, čiže úplne krásna. Tá premávka je reálne dosť veľká, máme veľa kamienov v pracovný deň ráno, takže uvidíme, čo bude smer na Nitru. Z mojej skúsenosti to bude podobne husté, ak nie ešte väčšia premávka, tak som zvedavý. V túto chvíľu zrýchľujem na tých 132 zhruba, tam sa budeme snažiť držať a uvidíme. Takýmto tempom by som chcel prísť až na Buču, kde nám medzičasom prerátava spomínaná aplikácia, že by sme mali prísť niekde okolo 39-40%, uvidíme teraz, ako si to preráta pri tej 130-ke. Ak to bude tak, že prídeme naozaj s takýmto vysokým stavom nabitia, tak už teraz viem, že zrejme sa nedostaneme na nejakých 200 a určite nie viacej kilowattov pri tom nabíjaní. Ale sám som teda zvedavý, že ako to vypočítava. Auto to už prepočítalo, myslím, na koľko, 10 minút písalo, alebo tak nejak na nabíjanie. Zatiaľ lieta to. Takže lieta to, takže hýbeme sa 10 a viac minút, takže uvidíme, až keď prídeme do Buče, že koľko budeme nabíjať, ako dlho, tak sa vám opäť o chvíľku hlásim. Práve sme zapli nabíjanie, kým sme skočili do kabíny, už sme dobili 2 ďalšie percentá. Začalo to na výkone 198 kW, teraz to trošku kleslo. Takže máme čo robiť, aby sme vôbec stihli spraviť nejakú krátku prestávku. Skočili sme na vecku na pizza, pri nejakých 60-65 zhruba budeme vypínať a smerujeme, letíme ďalej do Košíc. Priatelia, toto je elektromobilita v 21. storočí, toto je rýchle cestovanie elektromobilom. Ale sme na diaľnici, pozrite, aká pekná. Príchod do Košíc máme 13.08, ešte hodinu 50, pôjdeme 140 km úsek. Obdivujem všetkých vodičov z povolenia, ktorí toto jazdia pravidelne. Ale ako vidíte, nie je problém v elektromobile, že by cestovanie s ním trvalo dlhšie, ale samotnej cestnej komunikácie sieti. Tak máme tu nový rekord, 236 kW. Nabíjame 4 minúty, z 27% sme na 49%.
toto je neskutočná rýchlosť. Zásluhu na tom má samozrejme teplota batérie, ktorá sa pohybuje podľa článku, podľa diagnostiky na úrovni 30 až 34 stupňov, čo je ideálne teplotné okno, kedy dosahuje tento výkon. My nabíjame do nejakých 60-65%, viacej nie, pretože opäť nás čaká krátka prestávka na ceste späť na Budči opačnom smere. Tak, štartujeme z Košíc, z obchodného centra, kde sme sa nabili. Medzičasom som vyberol ďalšie video, spomínaný videorozhovor, na ktorý sa máte na čo tešiť. Bude to rozhovor s fundovaným človekom, ktorý sa vyzná v rôznych energetických oblastiach. Konkrétne sme sa rozprávali o vodíku, takže s Kijou za témou o vodíku, máte sa na čo tešiť. No a nás teraz čaká cesta naspäť do Bratislavy. Opäť máme naplánovanú krátku zastávku v Budči, kde na pár minút dobijeme opäť niečo, aby sme došli do cieľa, tak aby sme nešli úplne na doraz. Vyrážame z parkovacieho domu, máme 61%. Podľa toho, ako sme sem prišli, tak by to malo bohate stačiť. Takže ozvem sa vám opäť z Budče a budeme priebežne informovať. Naspäť v Bratislave, celý deň za volantom za nami. Budú vás zaujímať informácie, vám ich po tomto tripe celé dám do nejakej tabulky na záver tohto príhovoru, vám ich hodím na obrazovku, takže budete to vidieť. Pointa je, že dnešná celá cesta obsahovala tri ultra rýchle nabíjania, všetko boli na ZSE stojanoch výkon 350 kW. Najazdili sme z bratislavského aviónu do Košického obchodného centra a naspäť 775 km. Priemerná spotreba podľa auta 19,6, čo je myslím, že veľmi dobrá hodnota na to, že sme minimálne polovicu absolvovali rýchlosťami 130 až 135 podľa tachometra. No a celá doba jazdy bola podľa auta teda 9 hodín 35 minút približne. Keď sme s Lubošom rátali tie nabíjania, všetky tri, tak sme sa zhodli, že to bolo asi koľko, 35? 35 minút. Približne 35 minút, tým, že teda prvé a druhé boli veľmi krátke. Pri treťom nabíjaní sme si doprieli aj večeru na pumpe, a kým sme vybavili vecko vyčkať si v rade na náš skvelý hodok na pumpe, tak sme mali nabitých 70% pomaly, takže počkali sme 10% ešte do 80%. Tu sa udiala jediná drobnosť, ktorá sa niekedy vyčíta korejským elektromobilom. Zažili sme aj pri tejto vonkajšej teplote, ktorá je nie tak vysoká, tak extrémna, tak sme zažili prehriatú batériu z časti. Prejavilo sa to tak, že na tých 70% nám nabíjací výkon klesol na 30, postupne až na 15 kW, ale trvalo to opäť chvíľku a nabíjací výkon opäť stúpol, lebo auto vychladilo. Išlo na 120. Išlo to na nejakých 120, čiže opäť sa to vrátilo k tým číslam, takže tam sme robili celú nabíjaciu reláciu z 10 do 80. Netrvalo to 18 minút, ale myslím, že 23. Pozriem si to potom spätne na tom zázname. Luboš, ako vnímaš dnešné tri nabíjania? Máš pocit, že teba osobne, keď mňa vynecháš, niektoré z nich obmedzilo alebo teda nejakým spôsobom spomalilo na tej ceste? Práve, že podľa mňa boli príliš krátke a ako majiteľ Nira to môže zhodnotiť, že s Nirom vlastne by som nabíjal približne 2 hodiny nejaké 3 40 minútové nabíjanie a teraz sme na 35 minútach, takže ide to dobrým smerom. Myslím, že ten pokrok, ktorý Kia spravila, je úžasný. Áno, je to letná situácia, sú to ideálne podmienky, auto sme mali zahriate tou diaľničnou jazdou, vieme, že v zime a na kratších úsekoch sa toto nemusíte podariť, ale vieme, že teda Korejci zapracovali aj na tom termomanagemente a auta od tohto leta vyrobené by to mali mať vylepšené, mali by mať predohrevu a tak ďalej, takže táto výzva bude pokračovať, keď prídu takéto novšie auta a verím, že si nejaký podobný trip ešte zopakujeme. Takže aká je rada na záver a definitívna odpoveď na túto výzvu, že či jazda elektromobilom a konkrétne Kia EV6, ktorá je reálne jedna z tých dvoch, troch najrýchlejšie nabíjajúcich sa elektromobilom, či vás to obmedzuje, či je vhodná na dlhé trasy? Určite je vhodná na dlhé trasy, určite vás to neobmedzuje.
Pri prvej a druhej zastávke sme mali problém stihnúť napiť sa a skočiť na vecko a auto už malo dobité posledné percentá. Ak navyše nejdete takúto šialenosť ako my, Bratislava Košice, na otočku s jednou malou prestávkou, ale idete iba jeden smer, tak sa vás to vôbec nebude týkať. Budete mať iba jedno 7-10 minútové nabíjanie uprostred republiky a prídete do cieľa s dostatočnou rezervou, kde sa budete nabíjať. V tom prípade vám to dá aj veľký finančný význam, pretože sa nabijete v Bratislave z domáceho pomalého nabíjania. Tých pár kWh na budči vás nebudú stať žiadne veľké peniaze, aj keď nemáte nejaký paušál. Ak máte paušál, tak využívate niektorý z výhodných programov a opäť cieli sa dobijete lacno. Čiže takto nejak má vyzerať moderná elektromobilita, to sa asi zhodneme. Pozdravujeme Doki, Domalácek, ďaká za vízu, za požičanie auta, no a tešíme sa niekedy na budúce. Ahojte, elektromobilite, okay. Zdar.